Nová generácia konzôl je za rohom a my si teda radšej počkáme ešte aspoň rok alebo dva, kým sa odstránia všetky chyby a budeme si môcť niečo normálne zahrať. Alebo to bude tento rok konečne inak? Poďme sa na to pozrieť. Na Instagrame som sa snažil zistiť, či plánujete zostať pri terajšej generácii, alebo plánujete upgradeovať teraz, možno v blízkej budúcnosti, alebo nikdy a stále zostanete na počítači. Ste teda vítaní na mojom Instagrame, ktorý je dole v popise, alebo napíšte aj tu dole do komentárov. Ja osobne verím, že každá z týchto možností má svoje čaro, ale dnes sa budem venovať hlavne Sony, teda PlayStation. Xbox pre mňa v posledných mesiacoch v dôsledku krokov Microsoftu znamená skoro to isté, ako má doma herný počítač. Sám som ale bol hlavne PlayStation fanboy, čiže Sony fanboy, a preto sa dnes pozrieme, že či PlayStation 5 je niečo, na čo sa oplatí čakať, alebo PlayStation 4 je stále rentabilná kúpa v 2020 a bude vám to stačiť na ďalších pár rokov. Zároveň sa teda pozrieme, čo môžeme príchodom novej generácie očakávať, čo o nej už vieme, čo nevieme, pretože pre mňa PlayStation 4 stále znie ako celkom nová a drahá konzola, a potom si uvedomím, že ju vlastne používam 7 rokov. Ale je naozaj ten správny čas na upgrade? Treba hneď utekať do Ázie a brať prvé kusy? Tak je to asi novšie, tak lepšie, výkonnejšie, teda aspoň na papieri? Možno, ale poďme radšej pekne po poriadku. Keď sa povie novšia generácia v spojení s technológiami, tak automaticky si to spájame s niečím novším, výkonnejším, ale často k tomu prichádzajú aj nejaké kompromisy. Po hardwareovej stránke v podstate vieme, čo očakávať. A vyzerá to celkom na moje prekvapenie dobre. Pretože naopak to bolo v 2013, keď mala výsť PlayStation 4. Jej špecifikácie vôbec neboli v budúcnosti odolné. Pri PlayStation 5 to vyzerá trošku lepšie, vidíme tam veľa teraflopov, veľa gigahercov a to v podstate stačí. Pri správnej optimalizácii, akou sú vlastne tieto konzoly známe, môžeme očakávať, že PlayStation 5 vydrží niekoľko ďalších rokov bez problémov, čiže môžeme spokojne hrať a spať. Dočkáme sa ray tracingu, dočkáme sa oveľa kratších loading časov, vďaka veľa ospevovanému SSD, čiže z hardwareovej stránky to vyzerá fakt dobre. Samozrejme, keď si mám vybrať, že či budem hrať GTA 5 na PlayStation 4 pri 30 FPS a v slabej grafike alebo na počítači v Ultra HD a v úžasných detailoch, ten výber je jasný. PlayStation 4 už neponúka úplne ideálny herný zážitok a preto sa teším na PlayStation 5, kedy tento ideálny zážitok možný je, i keď nikdy to nebude možno úplne ako na počítači a nebude to vždy 60 FPS, keďže developeri obmedzujú niektoré hry na 30 FPS, aj keby to konzola zvládla. Ale stále 30 stabilných a pekných FPS je lepšie ako to, čo PlayStation 4 ponúka v 2020. Ako dlhoročný užívateľ tejto generácie mám s ňou ďalší problém, a to, že je veľmi hlučná. Napriek tomu, že mením všetky pasty a všetko, čo chladeniu pomáha, ten hluk je fakt zlý. Pri PlayStation 5 by sme sa mali dočkať nejakej zmeny alebo značného zlepšenia. Poriadny náhľad do chodu samotných konzol sme ešte nemali, ale Sony sľubuje, že PlayStation 5 bude oveľa svižnejšie, bude oveľa rýchlejšie ako predchádzajúca generácia, čo sa týka prepínania medzi hrami, loading časov, čiže to znie fakt super. PlayStation 4 s pomalým harddiskom, aj po výmene, keď som tam dal aj rýchlejší harddisk, to bolo stále zlé. Budeme mať možnosť vybrať si medzi PlayStation 5 s Blu-ray mechanikou a bez mechaniky. Ja teda určite pôjdem do verzie s mechanikou, keďže mám dedinský internet, mám veľa hier z PlayStation 4 a rád nakupujem hry z druhej ruky. Podľa niektorých zdrojov bude možné využiť aj ovládače z PlayStation 4, takže ak ich máte doma, nevyhadzujte ich, a taktiež aj iné zariadenia, ktoré boli podporované práve PlayStation 4. Možno ste sa čudovali a položili ste si otázku, prečo sa motám vôbec hry z PlayStation 4. Predsa PlayStation 4 nepodporovala hry zo starších generácií. Našťastie pri PlayStation 5 je to inak. Môžete si na nej zahrať skoro všetky hry z PlayStation 4, takže ak máte doma plné poličky, je to stále OK.
Z tohoto pohľadu túto situáciu hodnotí veľmi pozitívne, keďže v 2013, keď táto konzola vyšla, som sa prvých pár mesiacov cítil ako v 2003, keď som mal na počítači len Prince of Persia a mal som zaseknutú CD-romku. Bolo to fakt zlé. Teraz to bude o čosi menej drastické, ten prechod bude plynulejší. V neposlednom rade pri kúpe konzoly často počujem názor, že je treba počkať si aspoň pár týždňov alebo pár mesiacov, kým sa neopravia všetky chyby a bugy. Nemyslím si, že to je až taký dobrý nápad. Keďže Sony hovorí, že v najbližšom pol roku vedia vyrobiť asi 5,5 milióna konzol, aj napriek tomu, čo sa deje vo svete, ale keď sa pozrieme na údaje z predaju PlayStation 4, v prvom pol roku bolo predaných asi 7,5 milióna konzol. Čiže ak si nekúpite konzolu na začiatku, tak si na ňu budete musieť počkať možno oveľa dlhšie ako chcete. Na čo netreba zabúdať je, že ten dopyt po konzolách v posledných rokoch stúpol dramaticky. Čo sa týka tej chybovosti, musím vás sklamať tiež, pretože prvá hardwareovo upravená verzia PlayStation 4 vyšla až po roku od jej vydania. Čiže ak si chcete počkať na nejakú dobrú vypimpovanú PlayStation 5 bez chýb a bugov, tak si počkajte aspoň ďalší rok. OK, znie to teda fakt dobre. Ideme všetci predobjednávať? Asi nie. Jeden základný parameter trošku chýba a to je presne cena. PlayStation 3 začínala na $699, to v tom roku trošku prepískli. V 2013 PlayStation 4 naopak bola za priateľných $399, čo bolo celkom OK. Nikto nevie, koľko bude stať PlayStation 5, je celkom nadúpaná, ale zase to nemôžu opäť prepísknuť a hlavne by im to nepomohlo pri väčšom súboji za Xboxom. Takže odhadovaná cena je asi $499 pre verziu s Blu-ray mechanikou a nejakých 459 alebo 400 možno bez tejto mechaniky. Takže nie je to až také zlé, nie je to málo na druhej strane, ale každý, kto mal takúto konzolu, vie, že za tých pár rokov srandy to fakt stojí. Ako to teda celé zhrnúť? Priama a jednoznačná odpoveď neexistuje, všetko závisí na vašej trpezlivosti a financiách. V podstate vždy platí to, že dostanete to, za čo zaplatíte. PlayStation 4 je stále použiteľná konzola, stále bude celkom dlho podporovaná, budú na ňu vychádzať hry, ale ten herný zážitok nebude ideálny. PlayStation 5 na druhej strane ponúkne super herný zážitok, veľa FPS, veľa K, 4K, neviem čo všetko, ale bude o to drahšia. Ak teda financie máte a nie ste si len istí, že či PlayStation 5 je tá správna cesta, myslím si, že by som do toho na vašom mieste išiel. PlayStation 5 zatiaľ vyzerá dobre a hlavným parametrom pre mňa je to, že bude podporovať aj hry z PlayStation 4, čiže nemusím si celú svoju databázu vyhodiť a obnoviť. Ja teda dúfam, že vám toto video pomohlo rozhodnúť sa, či tie kompromisy stoja za to, alebo na druhej strane chcete to najlepšie a najrýchlejšie. Taktiež vám ďakujem za každú podporu a keď dáte subscribe, budete mať všetky updaty ohľadom PlayStation 5, smartfónov, telefónov, notebookov alebo všetkého, čo sa týka tech. Podporte ma lajkom, komentujte, čo plánujete spraviť vy, či chcete upgradeovať alebo nie. A v každom prípade si pozrite aj moje iné videá presne tu a tu. Takže ďakujem za vašu podporu a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.